Jožko, každý máte jeden pokus. No, Peťo, môžeš. Čo ideš vyťahnuť? Ideme do Marce. Ktoré to ideš vyťahnuť? No, vidíme, ako sa Peťovi zadarí. Počkaj. Áno, maj ho. Ježiš. Jožko, poď ty. Pozor. Jožko, pripravený? Môžeme? Ideme, Pavel, ide. Jožko, ide na to? Ja nejdem, ja to nebaví, Pavel. Má ho, pozri. To je kokotina. Strašne priebané. Veď už tam bol? To je kokotina, Dodo. Pavel, ideme na jeden kredit ešte ja, potom ti ideme nehám. Dobre. No, Peťo, môžeš, kľudne. Môžeš, Peťo si zabere. Chceš na čo povedať, predtým ako to vyťahneš? Ty šmejt. Nepodaril sa. Hraj ešte, Jožo, choď ty. Jožo, chcem ťa vidieť, ako to vyťahneš. Poď, Jožo. Ide ešte jeden, dávaj. Mám si natočiť. Nakrútim vás ešte, no. Môžeš. A je tam, pozri, je tam. Ani jeden, to je medzi nimi. A čo myslíš? Chceš čo povedať do kamery? To je šanca 1 kus, že vyťahneš niečo. Takže balíme to, hej? Presne tak, odchod. Peťo, balíme to? Ale dáme ešte lípu do piče. Nie, poď Peťo, to je ojeb. Ideme ďalej, možno nájdem na čo lepšie.